Šampión kategórie 9. Omšové vína. Omšové víno Nama, Grécko. Predajca Spolok svätého Vojtecha. Čo je to omšové vínko, alebo aké je omšové vínko? Podľa kánonu 924 Kódexu kanonického práva víno musí byť prírodné, z plodov viniča, nepokazené. Čo to znamená? Že vínko nesmie obsahovať vodu, cukry, cudzie cukry teda, myslím mimo vinných cukrov, a žiadnu chémiu. Vínko Nama pochádza z gréckych viníc, bolo obľúbeným, alebo lepšie povedané, je stále obľúbeným vínom gréckych duchovných. Vôňa vína je podmanivá, svieža, veľmi čistá, s príťažlivým prejavom muškátových aróm a tropického ovocia, predovšetkým manga či prezretého banánu. Chuť je plná sladkých tropických plodov, sušenej marhule, typických muškátových tónov. K celkovej harmonii prispieva príjemná kyselinka, vďaka ktorej víno pôsobí veľmi čisto a šťavnato s dlhou sladkastou dochutou.